Handely už zarezávajú v Turecku a ich pobyt sa v krajine pol mesiaca o čosi predlží. Dôvodom je zrušená generálka proti Baníku Ostrava. Bohužiaľ, Baník sa k tomu postavil, ako sa postavil. Vôbec nie je pravda, že by sa nemal hrať na hlavnom štadióne. My sme rátali s tým, že by sa hral na štadióne Antona Malatinského. Keďže je to na poslednú chvíľku a dnes nevieme zohnať adekvátneho súpera, tak sme sa rozhodli, že generálku odohráme na sústredení v Turecku, ktoré si bohužiaľ, alebo teda budeme musieť predložiť o ďalší týždeň. Káder Trnavy ešte nie je v kompletnom zložení. Najnovšie do tímu Spartaka pribudol brankár Vojtech Vorel a Jakub Krč z Osenice, ktorú trápia finančné problémy. Určite to možno menší dôvod bol, ale ako prišla ponuka zo Spartaku, že bola možnosť ísť a presunúť sa sem, tak určite nehral rolu nejaký investor alebo nejaké problémy v Senici a určite som sa chcel ako osobne posunúť. Okrem spomenutých sú stále v riešení hráči ako Jao či Siribe, ktorí sú tu stále na skúške. To neplatí o Samuelovi Štefánikovi z Podbrezovej. Samo Štefánik bol u nás určitú dobu, ale v tejto chvíli nie sme nejako bližšie ani ďalej k jeho angažovaniu. Spartakovcov po odchode Lovata tlačí topánka aj na oboch krajoch obrany. Mali by prísť hráči na skúšku, sú to zahraniční hráči, takže ak splnia tie očakávania, ktoré od nich budeme mať, tak môžeme s nimi podpísať zmluvu. Medzi fanúšikmi zarezonoval hlavne príchod Štefana Molnára, ktorý prišiel k Andelom zo štvrtoligových Vlčian. A prvé pocity, že teším sa z toho, jasne, je to pozitívne, ale zás na druhej strane musím makať každý deň oveľa viac, jak som v minulosti robil. Kde so mnou môže počítať, to závisí od trénera, vlastne kde ma postaví, keď ma postaví, dúfam, že ma postaví a dá mi šancu. Ale zatiaľ na tréningoch ma skúša ako útočníka alebo krajného útočníka. Legenda, podľa ktorej pomenovali futbalový stánok, štadión Antona Malatinského, by sa 15. januára dožila svojej storočnice. Na jeho počesť si na Tony Báčiho zaspomínali aj červeno-čierny. Celé mužstvo prišlo k soche a uctili sme si aspoň tak symbolicky položením kvetov a takou pietnou spomienkou tú nedožitú storočnicu asi jednej z najvýznamnejších osobností trnavského futbalu. Je to určite človek, ktorého netreba pripomínať, pretože v Trnave asi všetci vedia, o kom ide, ale treba si pripomínať tieto jeho výročia. A samozrejme na legendu, ktorá doviedla Spartak k trom majstrovským titulom, nezabudli ani fanúšikovia. Spartak, my všade pôjdeme s tebou, lebo sme všetci spojení s druhou. Sami pôjdete to moja celá Trnava. Česť vašej pamiatke.